Čauko, ja ťa vítam pri prvej relácii Osobnosť s motorizmom. No a do relácie som si pozval Andreja Danka, pána Andreja Danka, ktorý je bývalý predseda parlamentu. Ja vás vítam, pán Andrej Danko. Ďakujem, Andrej, dobre. Budeme sa rozprávať o motorizme, politiku necháme dneska bokom, predsa my sme motoristický magazín. No pán Danko, čo nám viete povedať o motorizme? Ja som sa dopočul, že vy ste voľakedy vydávali aj časopis, alebo teda boli ste súčasťou vydávania toho časopisu. Tak v prvom rade ja som veľký fanúšik automobilizmu a áno, je pravda, vydávali sme časopis Autofilter, kde sme chceli, aby si ľudia vyberali podľa kategórie a podľa technických dát auta, keď idú kupovať, aby im to pomohlo. Žiaľ Bohu, môj kamarát, s ktorým sme to robili, nás opustil, ale ten, kto ma pozná, vie, že auta striedam dosť často a že mám auta veľmi rád. No a aké auta napríklad štýl ste vystredali už vo svojom živote? Nemusíme sa baviť o značkách, ale či to boli nejaké športové SUVčka, alebo nejaké rodinné auta, alebo také niečo? Tak moje prvé milované auto bolo Fiat 125P polský, ktorý mi daroval otec. A prešiel som od Favorita cez Peugeoty, cez Audi a ja, samozrejme, keďže som robil advokáciu, dotkol som sa aj Mercedesov, ale každé auto má svoje čaro. Ja si pamätám, ako som si na Favorite opravoval reproduktory a maloval pneumatiky na boku bielou fixou, aby to bolo iné. Takže ten, kto má rád auto, je jedno, aké je. Dôležité je, že mu slúži. A ja mám rád auta, ktoré majú aj svoj zvuk. No tak áno, však musí, že asi nebudete zastanca elektromobility, ktorá nemá zvuk, teraz nie, mimo nie. Ekológiu. Ale kolobežku som si kúpil. Tak nejaké do práce, alebo niekde ísť na nejakú kofolu, alebo tak asi to postačí. Áno, to na langoše. Na langoše. A keď ste spomínali, že ste mali poľský Fiat, tak dedo ho mal tiež môj a hovoril, že stále to musel gitovať, že to hrdzavelo. Mali ste ho prehrdzavený? Alebo... Áno, áno, ale vydržal skoro, keď to rátam, 27 rokov. Bol to poľský Fiat, boli 1300 a 1500, tie mali uši a širšie svetla, tak sa rozoznávali. My sme mali 1300 prvý a ja by som na ňo nedal dopustiť. Keby ste boli v mojej kancelárii, dokonca som si odšroboval aj tú riadiacu páku a mám ju v kancelárii na pamiatku. No tak vás niekedy navštívime, dúfam a pôjdeme tam pozrieť. Dobre, vy ste hovorili, že ste fanúšik aut, určite vlastníte aj nejaké športovejšie auto s nejakým výkonom. Nebudeme rozoberať, že čo je to za auto, ale koľko má koní napríklad to vaše auto? Tak ja, bolo to aj v médiách. Ja mám starý Mustang, ktorý sa dá zaobstarať medzi 5 až 15 tisícami. A ja som na neho hrdý. A ja to poviem, že v tých autách je to od 300 do 400. No tak to je si myslím také slušné akurát. Čo sa týka, keď ste motoristický fanúšik, viete aj nejaké triky, že driftovať alebo nejaké také hefty, samozrejme na uzavretej ploche, napríklad na Slovakia Ringu alebo tak? Toto nie. Ja mám radšej, keď je auto naozaj krásne umyté, keď slúži, keď je spoľahlivé a samozrejme, že služobne používam SUVčko, pretože po tých regiónoch je to lepšie pracovne, aj bezpečnejšie, ale v každom prípade nie som ten, kto by auta dral. Čiže po vás, keď si niekto kúpi auto, tak si myslím, že je to určite dobrá kúpa. Tak niečo poviem, ja každé auto pohľadkám a ešte možno to niekomu je smiešné, ale ja mám ku každému svojmu autu vzťah a tie, ktoré aj stretávam, keď som ich predal, tak beriem to ako svoju súčasť. Ja proste k tomu mám svoju väzbu a neberiem to akože prišlo, odišlo. Mám k tomu aj svoju emociu. V každom tom aute som si niečo svoje dal a tým bolo pre mňa jedinečné. No tak to je super, potom aj nejaké meno malo to auto? To nejaké... až taký úplne nie som. Až tak nie. Ale v každom prípade verím, že mi veľa ľudí rozumie, že to vaše auto je vaše a keď naozaj sa snažíte zarobiť a dostať sa k svojmu autu, tak si ho o to viac vážite. No to áno, s tým plne súhlasím, keď si človek zarobí na svoje auto, určite si ho viac váži ako najlepšie terénne auto, ktoré je firemné. Tak, tak. A mali ste už najlepšie terénne auto na svete? Firemné? Tak mal som. Ja som mal ako predseda parlamentu pridelené služobné vozidlá. Každý mal dva alebo tri kusy pridelené kvôli bezpečnosti, ale pre mňa bolo
vždy to najlepšie a to najväčšie čaro, keď som chalanom z ochranky povedal, že sedte v parlamente a ja si vyberiem to svoje auto. A tým si myslím, že som bol aj známy, že som sadol do svojho auta a často ma nevideli ochrankári aj niekoľko týždňov. Wow, tak to je super, tak byť váš ochrankár, tak to musí byť super. Sedím a nič nerobím. Dúfam, že na mňa nenadávajú. Tak dúfam, však čo, nemusia nič robiť. Teda aspoň ja to tak beriem. Tak zase, aby som im nekrivdil, boli to ťažké týždne niekedy, ale ja som sa snažil byť k ním dobrým šéfom a takisto tí chalani to nemali ľahké, pretože mohlo sa stať v lete, že som požiadal o prerušenie ochrany, ale na druhej strane boli dni, kedy sme od rána do večera brázdili Slovensko alebo boli vo svete. No a keď to takto už sme pri parlamente a môžeme spomenúť, aký vozový park je tam, keď teda dá sa to spomenúť. Viem, že ústavní činiteľa sa vozia v sedmičkových. Treba BMWčkách. Rozlišovať vozidla ochrany ústavných činiteľov, to sú tie bavoráky, ktoré vidíte, a tuaregy. Ale Národná rada mala svoj vozový park. Ja sa priznám, že ja som ho celý obmenil. Jednak som zjednotil farebnosť do čiernej, na druhej strane sme tam kúpili dodávky Peugeoty, pretože sme tam mali zbytočné staré Mercedesy, nákladné, aj z hľadiska údržby. A ostali sme pri Superboch, ktoré boli naozaj vynikajúce auta za vynikajúcu cenu a myslím, že sme ich vtedy kúpili 5. Ja s týmto súhlasím, ja si myslím, že Superb je pohodlné prestrané auto, a keď nie, možno luxusné, ale tá cenovka je fakt, že priaznivá, takže na takéto účely je, si myslím, Superb asi najvhodnejšie auto. Však aj český prezident Miloš Zeman sa asi vozí tiež Superbe, pokiaľ sa nemýlim. Áno, ja som mal aj to šťastie, že sme boli v Škodovke Mladej Boleslavy znova, keby ste boli v mojej kancelárii, ukážem vám modely aut, ktoré zbieram. A mal som to šťastie byť jeden z prvých, vďaka Honzovi Hamačkovi, ktorý je dnes minister vnútra, ktorý tam má dobré vzťahy, ktorý vyskúšal Kodiak. To znamená, že ja Škodovku považujem za našu značku. Ja som mal Škodu Favorit, ktorú mi žiaľ Bohu ukradli v 93. roku, ale na druhej strane pre štátnu správu sú Škodovky z hľadiska pomeru, ceny a kvality a tým, že sú československé, ak mi to odpustíte, tak sú to najlepšie riešenie. No to si aj ja myslím. Ináč osobne ja som mal Škodu Favorit a spotreba 6,2 litra, bol som aj v Nemecku s tou Škodovkou. Ale ja by som bol spravodlivý, v Slovenskej národnej strane napríklad my sa držíme značky Kia. Lebo je zo Slovenska. Lebo je Slovakia. Ale chcel by som oceniť aj iné značky, pretože mal som to šťastie byť v Koreji aj s dvojkou Kia, rozprávať sa o automobilizme. A chcem povedať, že všetky značky, ktoré sú na Slovensku, si zaslúžia na svoju úctu, či je to Jaguar, či je to Peugeot. Alebo aj Citroën. Aj Citroën. A treba povedať, že naši ľudia sú oceňovaní z hľadiska technickej zručnosti. A tu treba zložiť klobúk dole pred otcami automobilizmu. A to sú staré bratislavské automobilové závody. Asi si pamätáte Škodu Garde, Škodu Rapid. A osobitne pánom Uhríkom, ktorého som nemal to šťastie, myslím si, osobne stretnúť až na jednom podujatí, ale to sú práve tí otcovia automobilizmu, ktorých si treba ctiť a vážiť. To určite áno. Ja keď som chodil na strednú školu, tak na tam chodili prednášať bývalí konštruktéri Basky a mali tam niektoré projekty, ktoré ani v Mladej Boleslavi nerobili. Napríklad pick-up sa mi zdá, že tam bol, alebo 120 s motorom vpredu. Áno. Ja ešte tak práve, že treba pozerať na tú históriu. A teraz sme na takom mieste pod branč z hľadiska histórie, rád vám pošlem obrázok toho hradu, ako vyzeral, ale ja som bol napríklad v Gminde v múzeu, kde bol Ferdinand Porsche a kúpil som si práve ten prvý model Porsche, ktorý tam nakreslil v tej stodole a vtedy hovoril, že chcem vyrobiť auto, ktoré nikto nebude potrebovať, aj každý ho bude chcieť. A práve na tých miestach potom pochopíte, že aké dôležité je ísť za svojím cieľom. A preto som prijal aj pozvanie do tejto relácie, že fandím mladým ľuďom, keď idete a robíte niečo pre popularizáciu aj automobilizmu. A chcem tak aj pozdraviť vašich fanúšikov. To si veľmi vážime a ďakujeme. Už sa budeme blížiť ku koncu a ja by som sa vás chcel spýtať, čo by ste chceli zlepšiť v budúcnosti aj vy ako osoba, alebo čo by sa malo zlepšiť pre motoristov? Vy ste mi aj spomínali, že už aj
keď ste boli v parlamente, niečo ste zlepšili. Tak čo to napríklad bolo a čo by ste do budúcna chceli, možno aj vy ako osoba, zlepšiť, čo by tu malo byť lepšie na Slovensku pre motoristov práve? V prvom rade je dôležité, či máte dôveru občanov a či dostanete do gestie to, čo sa týka automobilizmu. Ja som sa snažil napríklad s odborármi z Volkswagenu pracovať na 13. 14. plate a vybavili sme oslobodenie od odvodov daní, kde automobilka ušetrila dosť veľké peniaze. Žiaľ Bohu, táto vláda to zrušila, ale nepolitizujme. Poďme k tomu, že ja som hovoril často o tom, že Slovensko potrebuje konečne dopracovať projektovú dokumentáciu diaľnic. To je problém číslo 1. Hovoril som o veľkých finančných pôžičkách, ktoré dnes bereme, ale ich míňame na hlúposti. A hovoril som, že v tom čase sme potrebovali zhruba 9 miliard eur, čo znie šialeno, ale na konečné spojenie dvoma trasami západ-východ. A to je to najdôležitejšie, aby sme mali diaľničné spojenie. Takže to je taký môj cieľ. Chcel som odpustiť diaľničné známky, ale to nevydalo. No, tak zase tých 50 eur ročne nie je veľa, ale keď chodím do Švajčiarska cez Nemecko, tak veľmi mi to ušetrí peňazí, keď nemusím v Nemecku platiť diaľnicu. No a teda do budúcna niečo ešte nejaké, či už prihlasovanie vozidel alebo niečo také. Tak my sme pracovali aj na vyhláškach, aby si bolo možné oveľa jednoduchšie doviesť vozidla zo zahraničia. Myslím, že ste vnímali tú legislatívnu zmenu, kedy žiaľ Bohu v Čechách je to možné doviesť auto zo štátov, u nás to nebolo možné. Aj tak nám to úradníci blokovali, ale niečo sa podarilo. No tak to som rád. Dobre, tak sme na konci našej prvej relácie. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pán Andrej Danko, za to, že ste prišli. No a na záver, chceli by ste niečo motoristom odporúčiť, aby dodržiavali na cestách, aby sa nejako správali? Alebo všeobecne by ste chceli odporúčiť? Tak ja som v prvom rade vďačný za toto pozvanie a chcel by som v prvom rade povedať, že je treba dodržiavať predpisy a byť ohľaduplný, najmä kým nebude dokončený náš severný ťah. A na druhej strane si myslím, že my sme taká komunita šoféri, že si vieme pomôcť, pozdraviť sa. A to, čo si vytrpíme v tých zápchach, pretože teraz veľa ja cestujem po Slovensku, šoférujem, tak to si Slovensko v tejto dobe nezaslúži a ja verím, že príde doba, že ľudia pochopia, že si treba požičať na tie diaľnice aj konečne dostávať. To si myslím teda ja. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne a dúfam, že sa ešte možno uvidíme, že nám ukážete tú vašu zbierku. Tak ďakujem vám. Všetko dobre. Aj vám prajem a vy sa majte.